Všetkých vás tu, dobrý večer všetkých vás tu srdečne 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov a bude sa dnes v duchu zaslanej pozvánky. Konštatujem, že obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné vo všetkých bodoch programu, nakoľko je prítomných 7 poslancov z celkového počtu 9, ospravedlnený poslanec pán Endres. Program rokovania bol vyvesený na úradnej tabuli. Dávam hlasovať, kto je za predložený program rokovania. Všetci, ďakujem. Za overovateľov zápisnice určujem pani poslankyňu Lučíkovú a pána Hercega. Pozvánka teda bola zverejnená, aj ste obdržali v písomnej forme. Môžeme prejsť k druhému bodu, kontrola plnenia uznesenia z predchádzajúceho zasadnutia. Našiel niekto niečo v tých uzneseniach, na ktoré sa chce spýtať? Pokiaľ nie, dávam hlasovať. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie kontrolu plnenia uznesenia z predchádzajúceho zasadnutia. Kto je za? Všetci, ďakujem. Bod číslo 3, návrh všeobecne záväzného nariadenia obce Šintava zo dňa 14.3.2024, ktorým sa mení všeobecne záväzné nariadenie obce Šintava číslo 6/2020 o úhradách za sociálne služby v znení neskorších nariadení. Všeobecne záväzné nariadenie bolo vyvesené na úradnej tabuli, tak ako nám ukladá zákon. Pripomienky do dňa, kedy mohli prísť, neprišli žiadne. Bolo k tomu viacero pracovných porád. Ja sa chcem poďakovať pani Drábikovej a pani Trojákovej a Janke Čuperkovej za to, že sa obsiahlo venovali tejto téme a urobili všetky rozpočty. Navštívili zariadenia, ktoré teda máme v blízkosti a prispeli k tomu záveru, že sme upravili všeobecne záväzné nariadenie v zvýšenej sume v takých výškach, ako teda bolo navrhnuté. Neviem, či Radka, chceš nám to niečo povedať? Ja keby som teda mohla, jednak teda z postu poslankyne, ale aj z postu predsedničky sociálnej komisie. Hlasnej si není počuť. Poď túto prosím ťa dopredu, lebo zvukára máme v robote, prosím ťa. No. Dobre, ja mu to potom preložím. Dobre. Takže z tejto pozície ja by som rada k tomuto bodu mala taký kratučký úvod, keď dovolíte. My ako poslanci sme kvôli tomuto návrhu už teda, ako vravila aj pani starostka, viackrát sedeli, rozprávali sme sa, rozoberali sme to, ale teda občania prítomní neboli a ja by som rada, keďže sa jedná o taký návrh, ktorý je naozaj dôležitý a týka sa tej najzraniteľnejšej časti obyvateľstva, to sú naši seniori, tak rada by som tomu taký kratučký úvod, takže dneska vás trošku tu zdržím ja. Som si pripravila tak zo pár takých základných informácií a potom následne k tomu aj prezentáciu, ktorú by som chcela s vami teda zdieľať. Takže možno tak obšírnejšie, ale sú to informácie, ktoré ja považujem za dôležité, aby dnes odzneli a aby naozaj jednak aj ostatní obyvatelia obce Šintava, aj rodinní príbuzní dostali naozaj také široké vysvetlenie k tomuto návrhu a aby ho teda aj správne pochopili a vnímali. Takže sociálna práca je aplikovaná praktická veda, ktorá sa zaoberá pomocou jednotlivcov, rodine, skupine, komunite a celej spoločnosti. Poskytovanie sociálnych služieb je jedným zo základných pilierov sociálnej práce a riadi sa zákonom číslo 448 z roku 2008 o sociálnych službách. Obec Šintava je zriaďovateľom zariadenia opatrovateľskej služby od roku 1985, kedy bola táto inštitúcia vybudovaná svojpomocne. V zmysle zákona 448 z roku 2008 je obec Šintava verejným poskytovateľom sociálnych služieb. Sociálna služba, ktorá sa poskytuje v našom zariadení v zmysle paragrafu 36 spomínaného zákona, je určená pre fyzické osoby, občanov obce, ktorí sú odkázaní na pomoc inej fyzickej osoby,
majú stanovený zdravotný ako aj sociálny posudok a k tomu prislúchajúci stupeň odkázanosti. Obec pri zachovaní práva voľby občana na možnosť vlastného výberu tohto poskytovateľa sociálnych služieb poskytne občanovi sociálnu službu priamo prostredníctvom ním zriadenej právnickej osoby alebo ju zabezpečí u iného verejného alebo neverejného poskytovateľa v zmysle paragrafu 8 zákona 448 z roku 2008. Je dôležité povedať, že obec nie je povinná sociálnu službu priamo poskytovať, ale môže jej poskytovanie zabezpečiť u iného verejného či neverejného poskytovateľa. Pri poskytovaní a zabezpečovaní sociálnych služieb obec vychádza z potrieb svojich obyvateľov. V prípade, že v danej obci nie sú občania, respektívne požiadavky na príslušnú sociálnu službu, nie je potrebné danú sociálnu službu zriaďovať, poskytovať alebo zabezpečovať. V tomto smere je obec Šíntava veľmi nápomocná a rieši aj potreby a povinnosti iných samospráv pri riešení sociálnej otázky, pretože poskytuje a zabezpečuje sociálnu službu nielen pre svojich občanov, ale aj pre občanov z iných obcí. Svedčí o tom fakt, že aktuálne máme v zariadení opatrovateľskej služby 23 klientov, z toho je 5 občanov s trvalým pobytom v obci Šíntava a 18 klientov bez trvalého pobytu v obci Šíntava. Mať vlastné sociálne zariadenie v centre obce a zriaďovať ho vlastnými silami a možnosťami pokladám ja osobne za výrazný benefit a neprehliadnutelnú výhodu pre našich občanov. Aj napriek týmto okolnostiam máme momentálne v našom zariadení opatrovateľskej služby prevahu cudzích občanov. Obec Šíntava financuje toto zariadenie z vlastného rozpočtu obce, teda z rozpočtu všetkých občanov. Príjmy pre toto zariadenie nestačia na pokrytie režijných nákladov, preto je potrebná finančná výpomoc od obce a všetkých občanov obce, ktorých sa daná problematika či už týka alebo nie. Z tohto dôvodu sme teda pristúpili k podaniu návrhu na zmenu Všeobecne záväzného nariadenia číslo 6 z roku 2020 o úhradách za sociálne služby v znení neskorších nariadení. Oznámenie o tomto návrhu na zvýšenie platby za poskytovanie sociálnej služby bolo riadne odoslané alebo osobne odovzdané rodinným príbuzným klientom v zariadení opatrovateľskej služby. Pripomienky k tomuto návrhu nariadenia bolo možné podať v zmysle paragrafu 6 odstavec 4 zákona 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov najneskôr do 8. marca 2024 na obecnom úrade v Šíntave do podateľne, poštou na adresu úradu alebo elektronickou poštou na mailovú adresu. Môžete teda spoločne konštatovať aj s pani starostkou, že na základe zisteného do požadovaného termínu nikto z rodinných príbuzných či samotných klientov tak neurobil, nebola vznesená žiadna pripomienka hore uvedeným spôsobom. Tak a teraz ešte by som rada, keby ste mali teda ešte strpenie so mnou a rada by som aj predniesla dôvodovú správu, ktorá je neoddeliteľnou súčasťou tohto návrhu na zmenu Všeobecne záväzného nariadenia a k tomu si teda... Projektor? Áno, projektor. Idem.
Asi je to dobre vidieť. Keby som to chcela... Lepšie. Dobre, no. Si mi to nepomohlo, Slavka. Nie? Jemu. Aha. Aj tak to není Jak vidieť. nastavená. Ale aj tak to není vidieť disky. Nikdy to není vidieť. To bol svetlo na kameru. Dobre, tak. Aby som to teda správne vám všetko postupne vysvetlila, takže tento návrh zmeny o úhradách za sociálne služby, dôvodom pre zmenu je jednak určenie úhrady, výška úhrady, ako aj spôsob platenia. Pri výpočte tohto návrhu sme postupovali v zmysle paragrafu 72 zákona 448 z roku 2008, ktorý vlastne určuje spôsob vypočítania alebo spôsob výpočtu pri určení platby za poskytovanie sociálnych služieb, kde sa vlastne základom pre tento výpočet sa stávajú ekonomicky oprávnené náklady za predošlý kalendárny rok. Výška ekonomicky oprávnených nákladov za predchádzajúci rok, teda rok 2023, predstavuje sumu 1372,70 eur na klienta a mesiac. Príjem, ktorého vlastne my môžeme čerpať, sa skladá z dvoch položiek a je to štátna dotácia a potom sú to samotné priame platby od klientov. Tu teda vidíte tie jednotlivé sumy, takže štátna dotácia pre rok 2023 bola vo výške 161 738,97 eur a platby od klientov priame, ktoré sú aktuálne nadstavené na výšku platby 550 eur za kalendárny mesiac, bola vo výške 139 072,57 eur. Zo štátnej dotácie pripadá na jedného klienta a mesiac suma 586,1 cent a priemerná platba, teda priemerná za celý rok, je na jedného klienta a mesiac 503,89. Čiže príjem spolu od štátu a od klienta predstavuje čiastku na klienta 1089,90. Tu nám teda vzniká rozdiel medzi tými ekonomicky oprávnenými nákladmi a samotným čistým príjmom a ten rozdiel medzi výdajom a príjmom je vlastne 282,80 eur. To znamená, že to je ten rozdiel, ktorý dofinancováva obec z rozpočtu obce. Teda pôvodnú aktuálnu čiastku 550 eur môžeme, alebo teda priemerná 503, môžeme navýšiť o 282 eur, čo v podstate bude zvýšenie zhruba o 56%. Z tohoto dôvodu bola zverejnená aj nasledujúca tabuľka, ktorá je aj súčasťou tohto nášho návrhu. Spracovala nám ju pani ekonómka obce, čiže je, ako sami vidíte, vypočítaná v zmysle paragrafu 72, kde máte presne rozpočítané, aký bol príjem a aké sú ekonomicky oprávnené náklady. Potom už konkrétne položkovite, takže tu sa máte šancu dozvedieť, čo je to vlastne ten ekonomicky oprávnený náklad, z čoho pozostáva, ktoré položky sú do ňoho zahrnuté. Neviem, ak potom neskôr máte pripomienky k tejto tabuľke, tak sa môžeme tomu povenovať, aby som teraz tú prezentáciu viac menej prešla. Návrh navýšenia platby od 1. apríla 2024 navrhujeme navýšenie
Pokiaľ by sme to poňali ako navýšenie na deň, tak by to bolo o sumu 7,75 eur na deň, čo je zvýšenie približne o 43,71% na sumu 25,48. Ak to prepočítame na kalendárny mesiac, tak nám vychádza nový návrh platby na 790 eur na klienta. Takže je to navýšenie o 43,71%. Tu potom máme konkrétne rozpísané jednotlivé položky, ktoré sú súčasťou nového návrhu všeobecne záväzného nariadenia. Takže je to položka stravovanie a režijné náklady, kde bol takisto zaznamenaný nárast nákupných cien potravín, či už to bolo mäso, mliečne výrobky alebo pekárenské výrobky. Tento nárast cien myslím, že bol citeľný v každej domácnosti, nielen v zariadení opatrovateľskej služby. Takže z tohto dôvodu tu nám prichádza, ak teda sa na tom zhodneme, tak by sa vlastne navrhujeme zvýšiť cenu za suroviny o euro 88, čo mesačne by predstavovalo čiastku 58,28 eur na klienta a mesiac. A režijné náklady na prípravu stravy by sa navýšili o 0,61 eur z pôvodných 1,4 na 2,01, čo bude mesačne predstavovať navýšenie o 18,91 eur na mesiac. Aby ste mali trochu teda predstavu, že ako je to pri racionálnej strave, ktorá je poskytovaná v zariadení, a ako je to pri diabetickej bielkovinovej strave. Takže tam sú už tie položky. Aktuálna cena za potraviny je 4,32, po novom by bola 6,20. Režijné náklady, ktoré sú aktuálne 1,40 eur, by boli po novom 2,01. Takže dokopy by za stravovanie a náklady režijné spolu s prípravou 6. stupňa odkázanosti, ktorý je teda najvyšší, a klienti, ktorí sú aktuálne umiestnení v našom zariadení opatrovateľskej služby, sú, dá sa povedať, na 95% v tejto skupine. Takže navrhujeme navýšenie o 2,84 eur, čo by mesačne činilo pre klienta navýšenie o 88. Jedná sa o najvyššiu položku, pretože jedná sa aj o najvyššie odbornú činnosť, ktorá je poskytovaná v tomto zariadení. Toto je taká veľmi dôležitá časť, vlastne aké dôvody nás viedli k tomu, aby sme dnes tu boli a navrhovali zmenu tohto všeobecne záväzného nariadenia. Sú to dôvody, ktoré sme si ani my nevymysleli, ale prišli kvázi životom, dá sa povedať. Takže jednak v roku 2023 prebehla valorizácia miest, takisto došlo k zvýšeniu minimálnej mzdy a boli navýšené od 1.6. aj príplatky za prácu. Tieto všetky dôvody za nás vykonal štát, čiže my sme v podstate ako verejný poskytovateľ a príjemca štátnej dotácie povinní. Áno, tieto dôvody samozrejme akceptovať a dodržiavať, takže nebolo to navýšené tým, že my by sme teraz vehementne rozdávali alebo navyšovali platy, bolo to spôsobené príkazom, takže. Ďalej to bola miera inflácie, to si takisto myslím, že netreba nejako veľmi špeciálne dovysvetľovávať. Miera inflácie sa týka každého jedného z nás. Takže za rok 2023 bola vyhlásená štatistickým úradom v hodnote 10,5%. Tá miera inflácie sa premietne vlastne v každej oblasti, či už to sú to potraviny alebo sú to energie, takže naozaj tamto navýšenie bolo veľmi citeľné. Predtým, než sa dostaneme k ďalšiemu slajdu, tak by som chcela povedať jednu dôležitú vec, že toto navýšenie, tento návrh nevznikol v priebehu pár týždňov alebo za posledný rok. Tu by som rada upozornila, že naša obec už dlhodobo
naozaj veľmi dlhodobo, teraz tu vidíme len posledné 3 roky, ale my dlhodobo doplácame, poviem to tak obyčajne, z rozpočtu obce na toto zariadenie a tieto peniaze, ktoré by mohli byť použité na iné činnosti, aktivity a iné zveľaďovanie obce, a bavíme sa naozaj o tisícoch. Sami vidíte, že za rok 2023 bol ten hospodársky výsledok 52 651,42. To znamená, že z rozpočtu obce bolo použitých 52 000 do zariadenia opatrovateľskej služby pre 23 občanov, z toho 5 je občanov Šintavy a 18 nie. A tieto peniaze mohli byť použité na iné aktivity, iné činnosti a iné zveľaďovanie iných vecí pre všetkých ostatných občanov Šintavy. Za rok 2022 to bol schodok 21 000, tam ale treba si všimnúť tú poznámku, že je to síce miernejšie, ale je to spôsobené tým, že tam došlo krytie nákladov za energie. A rok 2021 je približne 50 000. Takže ročne naša obec dotuje zariadenie opatrovateľskej služby približne 50 000 alebo 40 000, ako si to Takže toto celé, čo tu dnes navrhujeme, nie je za posledný rok. Toto sa nám tu bohužiaľ ťahá a kopí a asi už prišiel ten čas, kedy je to potrebné doriešiť, aby to zariadenie fungovalo samostatne a nemuselo byť dotované z rozpočtu obce. Tak, záväzky zriaďovateľa obec Šintava sa jednoznačne zaväzuje aj naďalej dodržiavať všetky zákonné povinnosti, ktoré nám vyplývajú zo zmluvy uzavreté medzi Ministerstvom práce, sociálnych vecí a rodiny a obcov Šintava pre rok 2023 a následne aj pre rok 2024. Zaväzujeme sa hospodárne, efektívne a účelne použiť všetky finančné príspevky podľa zákona o rozpočtových pravidlách, zákona o účtovníctve, o verejnom obstarávaní a o zmene a doplnení niektorých zákonov, neskorších predpisov. V prípade, ak by došlo k zvýšeniu príspevku zo štátnej dotácie, tak sa obec Šintava ako zriaďovateľ zariadenia opatrovateľskej služby zaväzuje použiť všetky navýšené finančné prostriedky na drobné opravy, či už v interiéri, dokúpenie potrebného a nevyhnutného materiálu, pomôcok pre zariadenie, rekonštrukciu, opravu budovy, napríklad výmena vodovodných batérií, pretože áno, to zariadenie má svoj vek, žiada si opravy, ale nebolo možné investovať toľko financií do týchto oprav, nakoľko bolo potrebné vynakladať tie financie hlavne na pokrytie tých režijných nákladov. Samozrejme, zaväzujeme sa aj aktívne pristupovať k zapájaniu sa, zaujímať sa aj do zverejnených projektových víziev na získanie dotácií a tieto následne použiť na zveľadenie budovy, zariadenia, rekonštrukciu a modernizáciu. Takže nebudeme teraz sedieť so založenými rukami a budeme mať vystarané, keď navýšime platby, ale naďalej sa budeme naozaj veľmi aktívne zaujímať a snažiť sa získať pre zariadenie čo najviacej peňazí, z ktorých následne budeme môcť robiť iné aktivity a iné činnosti navyše. Spôsob platenia úhrady navrhujeme, aby zostala pôvodná verzia, teda platba by mala byť zrealizovaná do 5. dňa v mesiaci za predchádzajúci kalendárny mesiac. My sme sa rozprávali aj s pani ekonómkou, že pristúpime aj k takému ďalšiemu kroku, že každý klient bude mať zriadený variabilný symbol a následne aj tieto platby budú potom pre nás jednoduchšie aj pri vyúčtovaní identifikovať. No a navýšenie týchto platieb, alebo teda návrh zmeny všeobecne záväzného nariadenia
opatrovateľskej služby v Šintave navrhujeme už od 1. apríla 2024. Práve preto, aby už nedochádzalo k navyšovaniu tohto hospodárskeho výsledku do mínusu, ale aby sme sa už dostávali do takých reálnejších čísiel. To je záver mojej prezentácie. Ja dúfam a verím, že som teda povedala, čo bolo potrebné, aby bolo povedané, aby bolo počuté, aby sa to správne pochopilo, že naozaj k tomuto kroku sme pristúpili s plnou vážnosťou a v tomto prípade naozaj sociálne cítenie bohužiaľ musí ísť chvíľočku nabok a musíme zapojiť svoje zodpovedné vnímanie a cítenie a postaviť sa k tomu tvárou, aj keď nie je to úplne populárne, pretože sociálne služby nie sú populárna oblasť, nevykazujú zisk, ale naopak žiadajú si prácu a investovanie. Odo mňa na záver už len na poslancov možno taká požiadavka, že aby ste hlasovali slobodne, tak ako cítite, ako to vnímate, ale zároveň poprosím, aby ste hlasovali aj zodpovedne voči obci a voči ostatným občanom obce. Ďakujem z mojej strany toľko a ak teda máte, nech sa páči, otázočky alebo pripomienky. Je to aj pani riaditeľka, môže Ďakujem veľmi pekne Radke za spracovanie a všetko a všetky tie teda slajdy, ktoré boli premietnuté, sú spracované vlastne v tom všeobecne záväznom nariadení. To znamená, že nariadenie bolo vyvesené, je spracované a v takejto verzii by malo byť schválené, teda jedná sa o tú sumu tých 290, bol to 7, ale o sumu 240, tak nejako. Teda mesačná platba by mala byť 790 eur, takže v tomto zmysle po vyčerpaní ešte diskutujúcich príspevkov budeme teda hlasovať na upravenie takejto mesačnej výšky. Ďakujem pekne. Lenka? V podstate tá jedna pripomienka, čo som ja mala v maili ako poslankyňa, tam bola teda zahrnutá, že teda obec sa bude snažiť získavať finančné zdroje. Ja som sa také reportáži dostala, čo tajomník z Ministerstva sociálnych vecí sa vyjadril, že vždy zariadenia, ktoré majú menej ako 30 klientov, sú väčšinou stratové, lebo oni musia splniť ten počet tých zamestnancov na to dané zariadenie. Takže u mňa je stále taký otáznik, že teda aby sme sa fakt dostali z toho ziskou na nula, lebo ona nemôže mať teda ani nejaké výnosy, to nie je firma. A čo mňa teda ešte zaujíma, že teda keď sa teda má pristúpiť k tomu zvýšeniu, ja som bola veľmi rada, keby sa tam aj také majetkové veci dajú na poriadok, to znamená, že vie sa, čo konkrétne je to, čo sa tam má nachádzať, a je to aj do riadneho stavu, potom budú zametanie riaditeľke. Aby sa potom nestalo, že niektorá, či pani riaditeľka teraz, alebo hoci kto v budúcnosti, aby vedel, čo preberá, aký majetok, aby sa to dalo v súvislosti aj s týmto všeobecne záväzným nariadením na poriadok. Lebo troška ma tam nejaké veci prekvapili, ale osobne si myslím, že ak sa má niečo upratovať, musí nám na či už stoličke, či už pociatné veci tam záleží. Teda nejako občanom na tom záleží, takže bola by som rada, že keby aj táto vec sa dá na poriadok. Ako myslíš len že urobiť inventarizáciu? Áno, majetku toho zariadenia s tým, že pani riaditeľke sa to odovzdá tak, ako by to malo prebiehať, si osobne myslím, keď niekto preberie zariadenie. Hociaké. To môžeme samozrejme. Áno, to ja neviem, aký je tu systém, ale teda všade sa to tak vlastne robí, aj v organizáciách by sa to malo robiť. A teda akože musí nám na takýchto veciach, lebo ak teda sa budú či uznávať financie cez dotácie, projekty, alebo sa navýšia platby, niečo sa tam zákupy, musí byť prehľad o tom, čo sa tam nachádza a čo tam má byť. Takže to je taký môj pohľad. Iné nemám k tomu. Ďakujem. Som sa taká spýtala, že nám platba do toho 5. mesiaci majú už všetci dôchodky.
tak, že do toho 5. im prídete. Väčšinou majú všetci tí, teda čo platia, akurát jedna má 6. Nemal by s tým byť problém. Není. Aspoň teda pokiaľ viem, tak oni túto podmienku viac menej spĺňajú. Dokonca niektorí si ešte dávajú takú námahu, že platia za príslušný mesiac v danom mesiaci, čo v podstate ani nemusia, lebo potom nám to trochu ako aj možno niekedy komplikuje to zúčtovanie, ale myslím, že tomto by nemal byť problém. Ja len to, že ten variabilný symbol už teraz je súčasťou zmluv, takže každý, kto platí podľa zmluvy, tak už ten variabilný symbol tam má vyplňať. Našou snahou je aj túto vec dať tak ako ešte lepšie do poriadku, takže áno, budeme sa snažiť aj pokiaľ to bude čo najviac možné, aby klienti platili tieto platby cez bankový účet, pokiaľ samozrejme s tým budú súhlasiť. Už ich je máličko tých klientov, 6 už len 23, takže to by nám veľmi uľahčilo potom celú tú prácu, spracovanie systému. Toto je také, že vidím to tak v priebehu do toho pol roka, že by sme to mohli tak nejako už mať tak relatívne, že dobre spolupracované, aby to bolo čo najjednoduchšie pre pani ekonomku aj pre pani riaditeľku kritiková. Klientom to bolo ako oznámené, že áno, klientom to bolo oznámené písomne, bol napísaný list. Áno. Niektorí, keď môže pani riaditeľka povedať, ona s nimi komunikovala, niektorí rodinní príslušníci prejavili záujem, informovali sa, niektorí to viac menej zobrali iba na vedomie, že sú si vedomí, že k tomu navýšeniu musí prísť, nakoľko za posledné roky, že bolo navýšenie, ale že bolo také, nazvime to, že také kozmetické úpravy, no také ozaj, že symbolické, takže oni vedia. Samozrejme, nebudeme si tu klamať, boli prekvapení z tej sumy, že naozaj to také vyššie navýšenie, ako treba očakávali, ale sú si vedomí toho, že chcú mať toho svojho príbuzného umiestneného a sú si vedomí aj tých kvalít, ktoré naše zariadenie poskytuje, takže nemali nejaké, že veľmi úplne, že výhrady, alebo nevyjadrovali sa ani v tom zmysle, že by teda príbuzného teraz rýchlo dali odtiaľ preč alebo podobne. Ale môže podať pani riaditeľka, samozrejme. Vlastne pýtali sa všetci príbuzní, tí, ktorí sa pýtali, tak boli, teda som mi povedala, že je to aj na stránke obce, vlastne ten návrh, že môžu si teda pozrieť tie jednotlivé položky. A keď sa pýtali, že o koľko bude suma navýšená, tak som povedala, že vlastne z toho, čo vidia, teda čo je tam v tej tabulke, tak to vypočítajú si, že to vychádza 8 eur na deň navýšenie, ale nemali nejaké, že by mali nejaké pripomienky, že také, teda všetko som im vysvetlila, proste, že nárast energií, nárast potravín a všetko, že vlastne kvôli tomu teda muselo pristúpiť to navýšenie. Ale myslím si, ale nikto také, že by mal nejaké, že by nejaké námietky alebo niekto? Pokiaľ nie, pristúpiť. Ja práve k tomu hlasovaniu, ešte skôr než k tomu pristúpime, bol som upozornený, že by som mal nahlásiť, že som v konflikte záujmov, ale presne podľa definície záujmu by som bol v konflikte, ak by sa hlasovalo o veciach, ktoré sú, z ktorých by som mal osobný prospech, ja alebo rodinní príslušníci, vzhľadom na to, že ide o navýšenie sumy, tak osobný prospech by som mal vtedy, kedy by som nehlasoval. Takže hlasovať budem. Dobre, ďakujem. Takže Budeš hlasovať za, tak to bude. Takže návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Šintave na svojom zasadnutí 14. Na svojom zasadnutí 14.3.2024 prerokovalo a uznáša sa na všeobecne záväznom nariadení obce Šintava číslo 2/2024 zo dňa 14.3.
2024, ktorým sa mení všeobecne záväzné nariadenie obce Šintava číslo 6/2020 o úhradách za sociálne služby v znení neskorších nariadení. Kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal? Tak ďakujem, že ste vás. Áno, ďakujem. Im to prešlo, lebo kebyže Nerozavujem obce a všetkých občanov. Je to v poriadku, inak kebyže človek hlasuje možno inak, tak by sa to dalo vykladať. Bod číslo 4, správa o rokovaniach Komplex záujmové združenie za rok 2023. To je bod z minulého zastupiteľstva. Pán Šimulčík žiadal doplniť a žiadal ma o vypracovanie správy o rokovaniach Komplexu. Po konzultácii s právničkou Komplexu nie som oprávnená vykonávať nejaké správy, respektíve predkladať nejaké správy o činnosti tejto organizácie, ale teda sme sa spoločne potom zhodli, v akom zmysle by to chcel, takže som spracovala taký prehľad v podstate aj pre poslancov, aj pre občanov, aby vedeli teda, že čo to za združenie je a odkedy sa datuje jeho vznik. Takže správu prečítam a táto správa bude potom teda, keď zoberiete na vedomie, bude zverejnená. Lebo ja som tu čakala, že dostanem to pred zastupiteľstvom, lebo teda Janko to tam žiadal, že písomne. Je písomne, ale teda, že sme to nemali. Nie, nemali ste. Včera som to dokončila. Komplex záujmové združenie bolo založené na základe rozhodnutia zakladateľov združenia zakladateľskou zmluvou dňa 7.7.1992 ako združenie okolitých obcí s určitým podielom. Účelom združenia bolo komplexné zabezpečenie prípravy, realizácie výstavby a prevádzka skládky v katastri obce Pusté Sady, ako aj rekultivácia skládky v Šintave. Naša obec vložila do združenia 371 000 slovenských korún, čo po prechode na euro činí čiastku 12 315 eur a náš podiel v združení je 3,5%, za čo sú obci každoročne vyplácané dividendy v prepočte na náš podiel. Súčasným cieľom združenia je snaha eliminovať problémy s odvozom a likvidáciou odpadov a spolupráca a koordinácia všetkých členských obcí a ich spoločný a jednotný postup pri odvoze a likvidácii odpadu. Preto mávame každoročne stretnutia podľa aktuálnosti legislatívnych zmien a spoločne sa venujeme témam ohľadne odpadov, ktoré nám vyplývajú z legislatívy a hľadáme možnosti čo najlacnejšieho odvozu a skladkovania odpadu s najnižším možným dopadom na občanov. Čo sa týka našej obce, tak ako starostka vždy zastávam v Komplex záujmové združenie záujmy obce, a to konkrétne usilujem o dlhodobú udržateľnosť odvozu odpadov a skladkovania z našej obce za čo najnižšiu cenu so zachovaním kvality poskytnutej služby. Zároveň som za posilnenie pozícií Komplex záujmové združenie Komplexe odpadová spoločnosť SRO za účelom dosiahnutia vyššie uvedeného hlavného cieľa. Za minulý rok sme sa stretli viackrát, pretože by sme chceli aj v našej obci pristúpiť k spravodlivejším poplatkom, a to evidenciou čipovaných nádob. Stretnutia sa uskutočnili na viacerých miestach podľa závažnosti prerokovaných tém, a to 17.5.2023, 17.4.2023, 26.9.2023, 13.11.2023, 29.11.2023 a 20.12.2023. Ak by si niekto mali nejaké nápady, ako zlepšiť zvoz odpadov alebo likvidáciu a monitoring čiernych skládok, ako aj odpratávanie, kľudne povedzte, napíšte príspevky, budem to tlmočiť na stretnutiach. Môžeme sa pýtať? Môžete sa pýtať. No, kto je právnička alebo právnik Komplexu? Ani Čambalíková. Ani Čambalíková.
Ne? A koľko to bolo spolu stretnutí? Ja som 7 alebo som to nechcel spočítať. 6. 6. A to boli celodenné stretnutia? Nie. A v ktorých časoch sa to asi konalo? Ako kedy, niekedy do obeda, niekedy po obede, niekedy večer, niekedy v sobotu. Rôzne. Tie dividendy, ktoré my dostávame, my tam máme teda komplex, toto záujmové združenie, áno, toto záujmové združenie má podiel v skládke, kde sa vyváža odpad. Oni platia tomuto záujmovému združeniu a to záujmové združenie potom rozdistribuje tieto dividendy. Dobre to chápem? Toto účtovne sa musíš, tam je normálne účtovnička, toto ja neviem povedať. Tak ale ty nás tam zastupuješ a podľa mňa by si... Ale môžem sa na to spýtať, pokiaľ si mieril na túto cestu, môžem sa... Nie, len ako sa pýtam, lebo my dostávame dividendy, a teda od koho dostávame dividendy? Od tohoto záujmového združenia alebo od tej skládky? Od toho záujmového združenia. No takže potom tie peniaze musia ísť tam. Kam? Do toho záujmového združenia z tej skládky. Všetky peniaze. Toto ti je naozaj účtovné. Ja nie som účtovník, Janko. A však zastupuješ tam naše záujmy. Áno, ale my vždy dostaneme papier, koľko nám chodí peňazí, to odovzdám Janke, peniaze prídu na účet a... No dobre, mňa by napríklad zaujímalo, koľko percent z tých peňazí, ktoré príde z tej skládky, je rozdelených medzi obce. Či zostáva niečo? Oni idú asi všetky tie peniaze. Napíš si otázky a ja to postupím ďalej. Dobre, lebo ty nás tam zastupuješ ako starostka, teda chrániš naše záujmy, lebo tam máme podiel. A ten podiel je dôležité, keď tam niekto je, aby sme mali aj my poslanci, lebo z vôle poslancov sme v tomto záujmovom združení, nie z vôle starostky alebo starostu. Takže keď nás tam zastupuje starosta, my ako poslanci by sme mali ročne dostávať také informácie. Som rád, že sme začali prvýkrát. Napíš a... Dobre, však ja sa tak popýtam. Zatiaľ toto mi stačí, lebo myslím si, že minulé sme vstúpili... Prosím? Základ blbosti. No peniaze, keď sú obecné peniaze pre niekoho blbosť, tak v poriadku. Ale čo ste vy preto spravili, aby ti peniaze došli? Tak sa na to preto sa nahľadáte na starostku, že Košičko môže starostka. Ešte sme neskončili. Na to ste aj vy poslanci, aby ste sa aj vy voláte postarali. Ale sa pýtame na tieto informácie, aby sme vedeli, jak ja môžem niečo vedieť, keď sa nespýtam. Ale prečo sa o to nestaráte ako poslanec? Ale však ona nás tam zastupuje. Jako? Však ona nás zastupuje. Ale dobre, keď ona zastupuje. Ale prečo aj vy jej nepomôžete? Ale čo je tam môžeme pomáhať, keď ona nás tam zastupuje v združení? Možno to treba prv pochopiť. Ešte niekto niečo k tomu komplexu? Pokiaľ nie, návrh na uznesenie obecné zastupiteľstvo v Šintave berie na vedomie písomnú správu o rokovaniach komplex záujmové združenie za rok 2023. Kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal? Tomu písomne sa nemôžeš dobre na vedomie. Dobre, Je to poslané a sme poslancov. Tak to by malo byť zverejnené. Alebo zverejnené. To bude zverejnené. Interpelácia poslancov, 5. bod. Otváram diskusiu. To máte niečo, môžete sa pýtať. Zase môžeš pýtať. Poď si sa ako si medzi, vieš, kole. Môžem? Dobrý deň. Neviem, možno, že ma poznáte, ja som Odvají. A chcel by som sa opýtať pánov poslancov. Kedy sa chcete rozhýbať a niečo pre túto obec aj začať robiť? Lebo ak to nevidíte, že čo sa to tu robí, že tá Šintava úplne zapadá do úzadí, tak to mi je veľmi smutno a keď nemeníte, preto voláte robiť.
tak sa zdajte mandátov, hýbajte odtiaľ preč a dajte tam, nech sa tam dojdú druhý, kedy sa budú o tú obec starať. Nepozerajte sa na pán Šmúči. To sa aj vás týka. Vy ste už nekandidoval. Necháte ma to hovoriť? Nech sa páči. Koľko už ste tu volebné období? Koľkých starostov ste vymenili? Čo ste vy pre túto obec dokázali spraviť? Či ste jeden kameň preložili, alebo nie? Nie. Ani jeden kameň ste nepreložili. Neodpovedajte za mňa, pán Mužlaj. Neodpovedajte za mňa. Čo ste mohli, tak ste podrbali. Rozbili ste futbalové družstvo. Kto? Vy poslanci, čo ste tu boli. Rozbili ste mládežnícke družstvo. Aké? Mládežnícke, čo tu bolo. Rozpadlo sa aj to. Kvôli čemu sa to rozpadlo? Prečo naše deti ze Šintavy musia chodiť do Seredy, keď tu bolo podmienky, sa nedali splniť pre nich? Prečo to není? Prečo sa to nedalo zachrániť? Čo ste preto spravili, aby sa volačo s tým dalo robiť? Aby ste pomohli tomu trénerovi. Aby sa tí decká udržali. Tak toto je to, že vôbec vy nechodíte po obci a nekúkáte sa, že čo sa robí a čo sa deje. Ja by som chcel jedného poslanca sa vás opýtať. Kedy sa opýtal akého, čo by bolo dobre pre túto obec spraviť? Kedy ste sa, ani jeden ste sa nepýtali. Ľudí. Túto zostávajú len starí ľudí. Pre nich čo musú robíte? Nič. Rozbite jedno štúdium, čo mali, kde sa mohli stretávať. Je to rozbité. Zasa, kde sa majú tí ľudia stretávať? Toto mi čo vysvetlíte. Čo utekáte? Tak sa vráti. Za hamby? Musí, tak musí. Ja neviem, mali by ste si vstúpiť do svedomia a začať rozmýšľať, že pre túto obec, tak poďte sa čo povedať, čo spravila. Tak zebrala polovičku decek, zobrala preč odtiaľto, do Šintavy. Chodila sa na to klzisko jedno druhým. Prečo sa tuto je školské zariadenie? Prečo sa tam nedá vybudovať alebo zabezpečiť pomoc tej škole, že voláky sociálne zariadení tam na to ihrisko, lebo ja neviem, kam chodia tí detská, keď sú tam sobotu, nedelu, škola je zavretá, nemajú kde ísť na vecko, tak kam chodá? Prečo sa tam nedá pomôcť tej raditeľke, teda dobre počúvaj, pani rediteľka, zabezpečíme toto tu. Pre tí detská. Ja tu uvedem detský krúžek a ja tu mesiac musím odložiť, lebo nemám kde trénovať s tými detkami, trénovať by som mal kde. Ale nemajú kde sociálne veci, ani na sociálne zariadenie kamiť. Ani kde sa prezliekať. Ani kde sa prezliekať. Nechám ich venku, náhodom. Venku nech sa prezlíkajú. A vy ten krúžok mávate mimo otvorenia školy? Ako škola je už zatvorená, keď máte krúžok? Škola máme ako telocvičnú. Tam máme aj šatné zabezpečené. Lenže čuleky, pani raditeľka nám dala avízo, že na mesiac sa zastavuje prevádzka v telocvični a okolí, lebo sa tam robí rekonštrukcia. Lenže tým pádom ja musím mesiac pozastaviť. Kam boli s tými deckama teraz na mesiac? A tí decká sú tak dobré, že mi každý... A škoda by ich bolo nehať. Môžete ísť na ten mesiac dolu, ako na štadión? Počúvaj, ja ich tam nedostanem tých rodičov. Oni nechcú, aby tí decká boli vonku. Rodiči to nechcú. Zatiaľ... Aby boli vonku, nechcú? Áno. Takto, Slavka, ak sa môžeme aj ja vyjadriť. Zatiaľ oficiálne nemáme informáciu od rodičov, že by mali voľaký problém s tým. No Lenže ešte si predstavme, je apríl, je chladno, tí decká sa spotia. Jednoducho už teraz bol problém, Macino mal problém, že keď volák čo vymyslel, tak zo srandy povedal, že ho dá venku, že bude behať. A už sa mamička ohradila, že ona ho spodeného von nedá. Ešte nie je tak teplo, aby tí decká boli už venku. Aby sme ich mali venku. Teraz boli prázdniny, teraz chodia všelijaké chrípky, všelijaké angíny, proste to... Preto je, ja ťa chápem, Mary, lenže vysvetli to rodičom. A oni keď sú
oni sú spotení. Oni sa hneď spotia. Ja ich neudržím v kľude, aby sa nenahánali, aby neboli spotení. My asi 10 minút pred končením futbalového kružka musíme ich stopnúť a nechať ich usušiť, lebo oni sú spotení. A to sa v tej telocvični sa nekúri. Není tam nejako extra teplo. Dobre, môžem zareagovať? Prvá vec, to je zastupiteľstvo, asi z tohto zastupiteľstva sú zvolení ľudia, ktorí sú v rade školy. Keďže toto je školská činnosť, je to školský krúžok, prosím, rokujme o tom tam, na rade školy. Súhlasím, môžeme to riešiť, nerobme z komára somára takým štýlom, že áno, sú teda zavreté záchody, tak ideme teraz nadávať na celé zastupiteľstvo, na všetkých poslancov, že nerobia nič pre dedinu. Ja vás, keď môžem, pozývam vás, tu na vývesnej tabule je zoznam kultúrnych podujatí, ktoré sa chystajú tento rok. Pozrite sa na to, neviem, či ste to videli, alebo nie, ten zoznam kultúrnych podujatí. Pozrite si to, toľko sa ešte podľa mňa v obci nerobilo, alebo nebolo tak propagovaný, nebolo toľko akcií, koľko je tento rok. Tešíme sa na to, tešíme sa, že aj vás tam uvidíme, dúfam, že môžeme aj s vami rátať, s vami spolupracovať, perfektné, teším sa. Mrzí ma, že futbalový klub alebo situácia ohľadom futbalu sa vyvinula tak, ako sa vyvinula. Nebol som tu, neviem, čo je za tým, ale čo sa týka mladých, je super, že deti majú záujem o futbal. Ďakujeme, že sa im venujete. Poďme riešiť na pôde školy, čo s tými zavretými záchodami na ten jeden mesiac budeme robiť. No ja by som bola Erik veľmi ja by som rád, kebyže sa využíva aj ihrisko, dobre, aj keď je tu na 2 mesiace. Ale tak ono už ten maj je teplo, takže už sa to teoreticky v máji dá byť venku. Ale o to ide, že to tam aj do budúcnosti, ten WC záchod sa by tam zišiel. Ne, toto je akože dobrý nápad. Ne, o to, že tam sú aj sobotu, nedelu, sú tam decká, keď je škola zavretá, kam chodia na to WC? Tam to všetko ocikávajú. A to má jaký zmysel? To je tiež pravda, ja to mám denne oproti, že ja vidím tie decká tam. Ja žiadam obecné zastupiteľstvo, aby tej škole aj bola čo pomôcť. Škola bola zverená pani riaditeľke, majetkoprávne, to znamená, že ak sa tam niečo má robiť, tak pani riaditeľka by o tom mala rozhodovať. V tomto momente, čo sa týka právneho stanoviska. Ale takto, keď nepomôžete aj vy. Áno, je dobré, že ste to povedali. Ďakujeme. Ale tu ide o to, aby ste aj vy tej škole pomohli. Nie len riaditeľka, všetko, aby mala na krku ona. Hej, tatino, teraz si to zle... Berieme na vedomie. Ja by som len toľko povedala, že možno povedala to, čo hovoria u nás v dedine, že nič nevidíme a sú to takéto spolky kadejaké, čo toto tvrdia, je to veľmi smutné. A pána možno ja chápem v tom, že on teda trénuje, vedie ten krúžok a keď to prerušia na mesiac, tie deti tam prestanú chodiť. Ale ako pravdu v tom. A určite sa to nejako poriešiť dá, teda chcel možno na toto aj, lebo to je jediné, čo sa im tu niekto športovo venuje, nie sú tam ani športové, neviem, či tam tenis ešte není. Ale ja vás chápem, čo tým chcete povedať jednoducho, keď sa to preruší, len vlastne tam tie deti dotiahli do toho krúžku. Však to, a keby nebol záujem, je tam 14 decek máme, ktoré sú talentované, ktorých, jak sa hovorí, to sú prváci, druháci, školkári. To sú není, že veľké decká. To sú malé decká, s ktorými sa dá pracovať dlhšie. A musíš pracovať, lebo ak pozastavíš, tak potom... Keď mi došli po sviatkoch, tí decká, bola, ktoré 2-3 týždne marodovali, to bolo vidieť, že boli zaostali oproti hentým. No. A ešte by som mal jednu otázku. Necháme toto už túto tému tak? Nie, no chcela som len toľko povedať, že tak, jak navrhol Erik, že teda buď by sme ho zavolali na tú športovú kultúrnu komisiu, alebo teda na tú radu školy a určite toto je čerstvá informácia o tej elektrine na škole v telocvični. A teda my sme sa to dozvedeli tento týždeň. My sme sa to dozvedeli teraz tiež útorok, na to raditeľka napísala. No, ja včera. No, len o to ide, že s týmto nespravíme nič, lebo keď tam budú robiť tú rekonstrukciu, s tým nespravíme nič, môžeme to akceptovať. Dá sa teoreticky postaviť tojtojka zozadu, ako je, jak je sklad telocvične, tak tam sú dvere ešte von. Ale on potrebuje prezliekať. Ja potrebujem prezliekať, kde sa budú.
Prezlíca, tam sa nedá vždy, lebo tam máš plno vecí. Tam sa to nedá. Jediné potom ozaj, ak budú rodičia súhlasiť dole, ale to sme venku. To je pod altánkom. Pod altánkom to prezlíka, to je troška blbé. Tam je toalet, aj priestor bývalý na prezliekanie. Tie byty ešte. No nevadí, no, budeme to musieť akceptovať, nespravíme s tým nič už teraz, je to frišká noc, je to frišké riešenie, ale o toto ide, keby bola družina prerobená už, tak by sa vedelo tam. No, lenže bohužiaľ z toho tak skoro tiež nebude. Nejako sa to vyrieši určite toto, aby ste mohli pokračovať. Čo vymyslíme? Ale nejde o to, o tých sociálnych zariadení tam, aby bolo. Lebo aj keď tam chodá sobotu, nedelu, alebo večer sú tam detská, kam chodá? Toto máš pravdu. Lebo fakt je to, že ja to mám oproti sebe, ja to vidím. A denne sú tam tí deti. No, a je tam kopu detiek aj Dobre, väčších. to som si poznačila, to doriešim. No, a ďalšia vec by ešte bola, ide ohľade tej patánskej cesty. Minule to bolo v televízii, kritizovali Ovečintavu, že tam máme skládky a všelijaké, ktoré musíme my z našich peňazí odvážať. Prečo sa tam nedá namontovať nejaká fotokamera? Fotokamera sa tam, Matej, nedá namontovať z toho dôvodu, že by sme tam museli ťahať optiku. A to de. Obecný polícia nechce fotopascu akože na svoje, čiže fotopasca by musela ísť len na obecný úrad, ale toto je všetko už v riešení. My každý rok na Deň Zeme to do čistúčka vyzberáme, takisto to budeme aj tento rok. A ja mám v úmysle jednu akciu, ktorú by som teda nepredbehla, musím to prerokovať so Šintavanom a budeme riešiť tú patánsku. Lebo tam, furt sa tam autá sú tam, aj minule to bolo v televízii novina, kritizoval starostku, tak sa to patrí obci, tak to je, cesta to je štátna. Je to v našom katastri, takže patrí. Pán Mužla, my chodíme na deň obce, keď chcete, tak prídite. 20. apríla bude Den Zeme, takže my vždycky tam je toľko neporiadku a každoročne. A to auto, čo je tam zhore? Polícia rieši. To počúvajte, že to je všetko v poriadku. Ja to beriem, Den Zemi. Že treba spraviť, ale treba naučiť aj tých ľudí, aby tam ten bordel nerobili. To nenaučíš, oci. To nenaučíš. Ale pozri sa, druhých oni dávajú im mechy, chodia, zbírajú, len ich treba motivovať tých ľudí. A ja ti dám mechy. No. Áno, tak, jak aj dali jednu dajú obrovský sebere mech, koľko mechov nazbírá, za to má nejaké financie. A verme tomu, že nie je to 100 000 korún. Nám sú nejakých pár korún, povedzme, 10 eur za jeden mech, alebo 5 eur mu dajme. A verte tomu, že koľko by ste tu nazbírali, nachytali ľudí na to, že by sa dali na to, aby zbírali tí bordely. A donesli na obecný úrad, že tu máš 7 mechov, po 5 eur a máš. A ver tomu, že nemusíš robiť každý chvíľku zber. A chodí tam a naháľať, že to tam vyváža bordel. Zoberieš si to pod palec, ja ti pomôžem. Ale ako zoberieš si to pod palec? Čo? Že vydám ti, ja neviem, 10 vriec a my poslanci to schválime. My poslanci to schválime, keď si to zoberiete. A prečo len ja sám? A prečo vy poslanci nie? Nebolo to myslené, ale dobre, a prečo aj vy poslanci sa nepridáte? Nebolo to myslené, že ty to budeš chodiť zbierať, ale ty, že tých ľudí, ty si doma, máš čas, oslovíš tých ľudí, dojdeš mi povedať, potrebujem na zajtra 10 vriec, donesú to sem, spíšeš len to treba tak vyhlásiť, tak to vyhlásiť a ja aj si pomôžem v tom. Ja som ochotný. Dobre, tak sa zastav voľa kedy. No. Toto dotiahneme spolu. Ale hovorím, treba poslanci troška aj rozmýšľať. Nelen sedieť tam a áno, dobre, odsúhlasím, nesúhlasím a tak. Pán Mužla, není to tak. Není to tak. To vám poviem, že to tak jednoducho nie je. Ja vám to verím. Ale keď sa nebudete vážne snažiť pre tú obeť, tu ide o obeť, ne o nás. Tu ide pre všetkých ľudí. Pre všetkých ľudí. Čo sú tu? Ale veď každý poslanec má nejakú časť, ktorej sa venuje. Ono to, že to není úplne vidno návonok, ale vo vnútri sa robí, len vy to možno tak nevidíte, lebo to není niečo hmotné, ale
Ale verte tomu, že ľahké to nie je. Naozaj rozumieť, pripravovať sa na to, mať tú zodpovednosť, zahlasovať za to. Aj rozumne zahlasovať, aj vedieť prečo, lebo tu ide aj o peniaze. Zahlasovať, vy tak hovoríte, o to hlasovali takisto, jak aj to ste došli o barák, u susedov. Tak hlasovať, to je správne. Vy ste nám na to peniaze, my by sme to kúpili. Ale počúvajte sa, toľko fondov je, že keby ste sa chytili, čuli, aké fondy sú, aké dávajú. Môžete vybaviť, zoberieme. Ja som poslanec. Ale to my ja si to mám vybavovať za teba. Ale my poslanci nevybavujeme toto, to máte mylnú informáciu. Ale prečo to nedáte návrh voľakému? Ale však to máte mylnú informáciu. Máte kompetencie voľaké? Prosím? Voľaké znalosti máte, nemáte? Ja nejde o znalosti. No tak teda. Tak teda sa snažiť, však teda koľko fondov teraz dávajú na to, na hento, treba sa toho chytiť a ísť do toho. A nebáť sa toho. Risknúť. Viete, koľko sme ako zastupiteľstvo podali projektov? Viete mi povedať? Ale kto ich podal? Povedzme to takto otázku. Bez súhlasu obecného zastupiteľstva by obec ich nemohla podať. Viete, koľko sme ich podali? Viete mi povedať? A toho sa máte zdať ako? Za to, nie, či mi viete povedať, koľko projektov sme ako obec za posledné 3-4 roky podali. Počúvajte, keď to prestanete podávať, tak nič nedostanete. My sme nepovedali, že to prestaneme podávať. No. Ale to nie je tak, že niekto chce od nás kúpiť pozemok, teda dom za 260 000, my si dneska napíšeme projekt a o týždeň máme peniaze. Nie, kebyže napíšeme projekt, my tie peniaze dostaneme o rok, o dva. Ale no. No. Skúste si vypýtať dokumenty z obecného úradu, ktoré sú tam a sám uvidíte. Počúvajte. Najhoršie je na tom to, že ľudia zväčša tvrdia to, čo si ani neoverili. Čo nevedia. A to už je potom len šuškanda. Sú tu noví poslanci, oni vám sami povedali, že nevedeli, že koľko roboty to obnáša a koľko času to obnáša. Aby boli rozumné rozhodnutia. My poslanci máme na starosti rozhodnutia. Môžete ma kritizovať za to, že som nehlasoval za ten pozemok. Na to máte plné právo. Ja som nehlasoval za tento. A viem prečo. Áno. Ale jeden hlas z 9 je nič. A tým, že to neschválilo viacej poslancov, asi tu bol taký pohľad, že na to peniaze teraz nemáme. Lenže keď volák do voľakého nahúška, aby bol proti tomu. A čo myslíte, že toto sú hlúpi ľudia? Toto sú hlúpi ľudia? Ešte bola, čo máš? Dobre, to je všetko, lebo vidím, že tu sa s tým sa nenaháda nič, lebo on bude mať furt svoju pravdu. Nechceme sa hádať, chceme pracovať a robiť. Ešte niekto má niečo do diskusie? Ktorý som zabudol, čo sa toho ihriska týka, mi to pripomenulo. Tam nevieme dať nejaké výberové na to, že by tam bol nejaký letný tábor alebo niečo také. Že by si to niekto prenajal na leto. Ako cudzí, nie že by sme to robili my, ale že by sa prenajali priestorové ihrisko ako letný tábor, že by tam niekto... VZN, no však nie, ale keď máš nápad, akože navrhni niečo, akože môžeš navrhnúť, len či by to akože niečo a čo by v tom... Ide leto, môže tam 2 mesiace jestovať. Som sa spýtal na tú pizzerku, máme niekoho? Máme záujemcov. A tá pani, čo tu bola? Nič nemáme. Máme jednu žiadosť, ale netýka sa to toho gastra. Aj sme komunikovali s tou pani? Áno. A prečo nemá teraz o to záujem? Lebo tam to je prázdne, to bolo úplne... Ona kúpila suroviny a robila a varila. Aha, takže toto je ten problém. A tú ponuku vieme upraviť, ja čo som dostal info ohľadom tých energií, aby tá prvopočiatková nebola až táto vysoká, ale začať s nižšou. Teda keď tam je mesačná tá splátka, že vieme presne koľko sa bude platiť faktúra za elektrinu, nejako to odvodiť od toho. No teraz asi veľmi nie, lebo zase príde tam, keď je tam reálny odpočet, tak 3 mesiace je to zavreté, alebo koľko, takže zase tam... Ja musím konkrétne dať, čo mi 200 € na začiatok, lebo vychádzali sme do sumy, ktorá bola... Toto bude témou druhého zastupiteľstva, proste, kde sa vyhodnotí tá OVS-ka, vy sa rozhodnete, či príjmete tú žiadosť, ktorá prišla, alebo idete znovu do OVS-ky len na gastrocentrum, takže toto teraz nebudeme riešiť. Dobre. Na to gastrocentrum, takže keď to nespĺňa náležitosti,
sa môžeme vlastne aj o tom baviť a či by nebolo dobré predĺžiť termín, ešte nech predkladajú, alebo ja neviem. Lebo nechceme to tam, ja osobne by som bola najradšej, keby sa to čo najskôr otvorilo, už dneska tam bol plný park. Dobre, ale zastupiteľstvo Lenka je až 12. mája, takže ktorej to nebudeme riešiť. A či sa to aj do konca roka kalendárneho otvorí. A možno to predĺžiť tú OVS? Že to, ja myslím tú výzvu, že sa vedia ešte zapájať. Že či by sme, keď teraz sme tu už, no ja neviem, akože... Jako túto nie, čo je to musí zastupiteľstvo schváliť. Do mája nič s tým. Jako pokiaľ nie, tak vám ďakujem veľmi pekne. Poprosím poslancov, presunieme sa ešte na obecný úrad.